je toho Valentína, tak aj zakončíme teda takou témou. Pre tých, čo sú leniví sa boskávať, alebo to už nedaj Bože zabudli, ako sa to robí, tu mám naozaj zopár takých lákavých štatistík celkom na záver. V priemere strávime boskávaním sa 2 týždne života. Bosk uvádza do pohybu 30 svalov a pokožka na tvári je vďaka nemu prekrvenejšia. Boskávanie znižuje ťažkosti s krvným tlakom, žalúdkom a žlčníkom a navyše za minútu boskávania spálime 3 kalórie. A tak už zase vydržte, no tak už, to, že, tak už som povedala, že končíme, no aj vy tam vzadu, tak už no. Chvíľočku, minútku, rýchlo povedzte, lebo aha. No. Tomáš, boskávanie. No, boskávanie, čo ja už tomu viem povedať, tak... Mišo by vedel rozprávať, Mišo by vedel rozprávať, áno. Nie, ale viete čo, mňa raz veľmi dobrý kamarát, si predstavte, bo on ho na návšteve ma vyhodil z bytu, lebo som pred ním poboskal jeho dieťatko na čelo. Ako uznávam, mal som počkať, kým sa narodí, hej, ale ako to sa... To sa nerobí kamarátom. To je úplne normálne, ale však každý hladká tehotnej žene brucho a boskáva, to je úplne normálne. Práve, že skôr je divné, že nikto nepošúcha penis oteckovi. A to je dobrá práca. Ale ja... Pre tých, lebo... To bol koniec. To bol koniec, ktorý nie na konca. Mišo, vyzerá to tak, že to bol len začiatok. To bol len začiatok. Ja len teraz by som chcel povedať, že... Lebo sú, je ten Valentín a naozaj je to sviatok zalúbený, ale treba spomenúť aj tých ľudí, ktorí nemajú toho signifikantného druhého, s ktorým by sa mohli boskávať, alebo... zdieľať tu. Takže pre vás, čo nemáte, tak ja mám pre vás takzvaný taký valentínsky tutoriál, ako si boskávať vlastnú ruku. Väčšina ľudí si boskáva ruku takto. Hej? Niektorí, aby umocnili ten efekt, tak boskáva ich si tú ruku takto. Ja ale navrhujem, aby umocnili efekt, malíček dať do stredu a palec sem a boskávať takto, čo vytvára efekt, že ťa boskáva niekto späť. Nemáte za čo. Ja som vedel, že má smutný sexuálny život, ale že až takto... Daj mi ručku žena, tvoju. Jedna mladá žena prišla k lekárovi a pán doktor jej povedal, vyzlečte sa, lahnite si. A ona hovorí, ale pán doktor, prečo tak z hurta? Nemali by sme sa najskôr predtým poboskať? Ja som mal známy. A ten pár si nedával na Valentína žiadne darčeky. Oni si pripravovali takého zážitkového Valentína. No a raz, keď už boli dlho svoji a podarilo sa mladej pani otehotnieť, bola v 7. 8. mesiaci, išli nakupovať, nemohla ísť po schodoch, tak išli v tom veľkom výťahu. Keďže bola tehotná, tak jej dali prednosť, tak nastúpili prvý úplne k zadnej stene. 15-20 ľudí dostúpilo a keď sa ten výťah pohol, tak tá mladá dáma povedala svojmu manželovi, počúvaj, a kedy už konečne povieš o mne svojej žene? A všetci, čo boli v tom výťahu, tak sa otočili na ňo a celou cestou sa na ňo pozerali. A nevyplatilo sa, karma ju dobehla, pretože keď vystúpili, zdržiavala sa smiechu, ale potom sa tak smiala a smiala a smiala, že až si cvrkla do gatík. To hovorím pre istotu, aby ste sa veľmi nesmiali. Ja som myslela, že plodová voda, no ale... Ale nie, ale môžem povedať, naozaj dneska je Valentína a ja chcem povedať, že naozaj to boskávanie k tomu patrí. My vidíme ľudí, ktorí, že normálne dajte si dneska aspoň tú pusu. Nehambite sa aj, veľakrát my už sme takí, nesme
tolerantní. Aké vidíte aj gejov, lesby, keď sa poboskajú? A čo? Boskávali sa? Počujete, už, ale už... Ježiš, ty sa chceš so mnou? Nie, ale že... A ja, pripravujem si pôdu. Nie, nie, nie. Akože, počujem, už pred 2000 rokmi, lebo však... Olinka, pamätáš sa v tej... V Biblii, keď Judáš prišiel a išiel zradiť Ježiša, tak tí rímski vojaci sa ho pýtajú, že teda, ktorý to je? A on, že... Ten vedľa Olinky. Ne, on, že, ten, ktorého poboskám, ten je to, toho chyťte. Mm-hmm. A tí rímski vojaci, a nestačilo by len prstom ukázať? A on, že... A my, hovorím vám ja do roboty, hej? Čiže, priatelia, boskávajme sa, nech s hocikým. No, však sa pozrite, Eňa, aká je prekrvená už od rána. Tá pleť prekrvená. No, milí televízni diváci, keďže tu už sa dejú veci, naozaj len krátko, ak ešte sa nechystáte spať, tak sa vyboskávajte aj vy s niekým. Tie svaly sa prekrvia všetky, ktoré... chcete a ešte sa môžu. Skrátka, prajem vám ešte krásny valentínsky večer a teším sa, že keď to všetko urobíte, tak sa o týždeň v zdraví opäť budeme vidieť a počuť. Dovtedy sa majte dobre a vy už sa boskávajte. Už včera s vami.